Ozaj, koľko ti pošlem za nákupy? Nič. Ale koľko? To je v poriadku. Bude ti to chýbať. Zarába málo? Nie, ale... Ty zarábaš viac. Nie, to som nepovedal. Ale chcel si. No, koľko? 200, 300? OK, tak ti nepošlem nič. Prosím? Aspoň to neminieš. Niekedy nákupy platím aj tvojou kartou. Ako veď nevieš PIN kód?